16 hodín do odovzdania bakalárky. Posledné 3 dni si nepamätám. Presne tak ako zvyšok semestra. Celý som ho prechľastal. Zapínam počítač. Windows sa aktualizuje. Prvá aktualizácia v 12. 12% hotových. Mám suchoty. Idem si po vodu. V chladničke len Budvar 12. Vypil som ho na ex. Smed je preč. Zatiaľ. Smrdí mi z huby. Cítim včerajší kebab. Umyl som si zuby. Pozriem na hodinky. 8:30. Vraciam sa k stolu. Pozriem na monitor. 13% hotových. Zasraný Windows. Som hladný. V chladničke len Budvar 12. Beriem Budvar. Za Budvarom treska. Paráda. Otváram Budvar. Otváram tresku. Vypil som Budvar. Zjedol som tresku. Opäť mi smrdí z huby. Umývam si zuby. Šľaka. Sral by to pes. Zašpinil som si tričko. Prezlikam si tričko. Sarám k počítaču. Aktualizácie dokončené. Paráda. Zapínam Word. Nemám Word. Sťahujem Word. Inštalujem Word. Krekujem Word. Zapínam Word. Pozerám na hodinky. Súka, bľaď! 10 hodín. Poďme na to. Názov práce. Násobenie čísel do 100. Rozsah 30 strán. Píšem meno, fakultu, názov odboru, názov práce, píšem abstrakt. V tejto práci by som chcel blbosť. Táto práca bude obsahovať blbosť. V mojej práci by som chcel dokázať super. Mám abstrakt. Dávam si pauzu. Som smedný. Idem do chladničky. Je tam iba corgoň. Nemáme pivo. Idem do obchodu. Kupujem pivo. Idem na intrák. Pijem pivo. Zvyšok dávam do chladničky. 11:30. To zvládam. Because I'm Batman. Píšem úvod. Úvod hotový. 12 hodín. Čas na obed. Idem do jedálne. Dávam si vyprážaný syr s hranolkami. Vraciam sa na izbu. Pozerám na hodinky. 13:34. Ešte stále stíham. Because I'm better than you. Prvá kapitola. Malá násobilka. Druhá kapitola. Veľká násobilka. Čo je to násobenie? Čekujem Wikipédiu. Nechápem. Idem ďalej. Prišla Manky. Čau, poď na DODčko do štúrka, je tam chlast a ženy. Nemôžem, musím dopísať prácu. Záver. Práca hotová. 32 strán. Pecka. 19:09. Idem do štúrka. Prácu zavesím neskôr. Som v štúrku. Pijem punč. Prišiel Mikuláš. Je to pekný Mikuláš. Mikuláška. Mikuláška mi dáva sladkosti. Zapájam sa do súťaže. Vyhrávam súťaž. Som opitý. Párty končí. Začína nočný kľud. Odchádzam. Mikuláška ide so mnou. Dnes zasuniem. Mikuláška vchádza do vedľajšej izby. Tak nezasuniem. Idem odovzdať prácu. Uploadujem. 10:45. Nesprávny názov. Cože? Otváram detail zadania. Celý názov práce. Násobenie čísel do 100 v teórii strún pri zúžení definičného oboru na komplexné čísla. Strašne som sa nasral. Ukľudnil som sa. Začínam od znova. Netuším, čo sú struny. Netuším, čo sú komplexné čísla. Čítam prvý článok, druhý článok. Čekujem Wikipédiu. Je 23:12. Začínam písať. Ešte, že je nočný kľud. Úvod mám. 23:27. Prvá kapitola. 23:36. Štvrtá kapitola. Malá násobilka. 10. kapitola. Opisujem struny. 23:47. Počujem struny od vedľa. 23:50. Píšem záver. 23:54. Skončil som. Skončili aj oni. Kontrolujem. Všetko sedí. 23:56. Nahrávam prácu. Som boss. Uploadujem. 90% nahratých. Hovoril som ti, že tá kanvica vyhadzuje poistky.